Vítajte v okrese Trebišov, konkrétne sme v obci Kuzmice, v slepej uličke mimo hlavnej cesty. A čo my tu vlastne hľadáme? Hľadáme nového majiteľa pre túto nehnuteľnosť. Dom je trojizbový, je to kombinácia kameň-vaľok. Pripojenie je elektrika, plyn, obecná voda, nachádza sa tu aj 8-metrová studňa a je tu privedená kanalizačná prípojka. Potenciál má však aj pozemok, na ktorom tento dom stojí, ten má výmeru 1840 m2 a v blízkej budúcnosti v zadnej časti sa má vybudovať prístupová cesta. Ulica, ako som spomínal, na konci je slepá, na ktorej je toto futbalové ihrisko, za mojím chrbtom je detské ihrisko, ktoré ocenia určite rodiny s deťmi. Obec má základnú školu, materskú školu, je tu lekár, pošta, obchody, vlaková, autobusová stanica a mnoho ďalších. Čiže ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku a nezabúdajte, so mnou predáš a nie predávaš.